Čaute ľudia, dnes tu mám ďalší recept za naozaj pár drobných. Robil som plnené kapustové listy, no tak sa poďte pozrieť, ako sa mi to podarilo. Cibuľu som nakrájal na drobné kúsky. Strúčiky cesnaku som tiež nakrájal na čo najmenšie kúsky. Zomleté bravčové pliecko som osolil a okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb. K mäsu som pridal časť nakrájanej cibule a cesnaku, pridal som aj 2 celé vajíčka a počas miešania som postupne k mäsu pridával uvarenú ryžu. No a kým si pripravím omáčku a kapustové listy, odložil som zamiešané mäso do chladničky. Na panvičke som nechal rozohriať trochu repkového oleja. Keď bol olej dostatočne horúci, pridal som doň nakrájanú cibuľu a nechal som ju orestovať do sklovita. Do orestovanej cibule som pridal nakrájané strúčiky cesnaku a nechal som ich veľmi krátko zarestovať. Keď vám ten cesnak zavonia, vtedy viete, že už je dostatočne orestovaný. Do orestovanej cibule s cesnakom som pridal 400 g lúpaných paradajok a 1 liter paradajkovej šťavy. Všetky suroviny som spolu premiešal. Omáčku som podľa vlastnej chuti osolil a okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb. No a teraz nechám omáčku pomaly variť asi 20 minút. Z kapusty som vyrezal hĺb, hlávku kapusty som dal do horúcej variacej vody, aby sa mi z nej ľahšie oddelovali tie jednotlivé kapustové listy. Kapustové listy musia byť aj trochu uvarené, aby aj zmekli. Povarenú hlávku kapusty som vybral z vody
a oddelil som z nej tie vrchné mäkké listy. Hlávku kapusty som opäť vrátil do variacej horúcej vody, aby sa mi z nej uvoľnili ďalšie listy. Jednotlivé kapustové listy som rozložil na utierku, aby som ich osušil. A teraz môžem začať plniť kapustové listy. Časť mäsa zmiešaného s ryžou som uložil na kapustový list, preložil som bočné okraje a zavinul som mäso do tvaru takej malej rolády. Naplnené kapustové listy som uložil do hlbokého plechu na pečenie. No a teraz do plechu nalejem pripravenú paradajkovú omáčku. Plech s plnenými kapustovými listami a omáčkou som zakryl alobalom. Plnené kapustové listy som piekol v rúre rozohriatej na 180 stupňov Celzia a najprv som ich nechal piecť 45 minút. Po 45 minútach som plech s plnenými kapustovými listami vybral z rúry a odstránil som z neho alobal. Potom som plech s kapustovými listami vrátil do rúry stále rozohriatej na 180 stupňov Celzia a nechal som plnené kapustové listy zapekať ešte ďalších 20 minút. Plnené kapustové listy mám hotové a tak si môžem naložiť jednu porciu na tanier. No a poviem vám, že už sa teším, ako ich ochutnám. Ak sa rozhodnete pripraviť plnené kapustové listy podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podarili. No a nakoniec vám zaželám už iba dobrú chuť.